Okolo veľkých miest má začať premávať 32 nových vlakov. Železnice ich budú nasadzovať najmä ráno a popoludní, aby nimi ľudia mohli dochádzať do práce. Televízii Markíza sa podarilo získať zábery poschodových vlakov. Cestujúci sa už na takýchto vlakoch nebudú musieť voziť dlho. Prvá nová súprava má na Slovensko doraziť presne o rok. Železnice kúpia 20 takýchto elektrických poschodových vlakov od českej firmy Škoda Vagonka. Ďalších 12 motorových súprav prikúpia od spoločnosti Žos Vrútky. Všetky vlaky majú byť klimatizované a tie elektrické budú môcť jazdiť až 160 km rýchlosťou. Nové vlaky budú stať 200 miliónov eur, pričom 190 miliónov dostanú železnice od štátu a Európskej únie. Štát aj železnice už majú jasno v tom, na ktoré trasy nové vlaky nasadia. Má to byť vlastne zvoz do tých väčších uzlov, ako sú krajské okresné mestá. Prvé súpravy budú nasadené v júni budúceho roku v oblasti Žiliny. Budú to elektrické súpravy poschodové. Železnice postupne nasadia nové vlaky aj okolo ďalších veľkých miest Bratislavy, Nitry, Prešova a Košíc. A to tak, aby jazdili najmä ráno a po obede. Aby tieto motorové aj elektrické jednotky boli čo najviac využité. Vozový park má byť obmenený do polovice roka 2013. Tomáš Velecký, televízia Markíza.